vidíš číslo na obrázku? Ak nie, tak môžeš byť farboslepý, nakoľko jeden z 12 ľudí nevidí farby správne. Dokopy je to až 300 miliónov, no a dnes zistíme, či náhodou nie som aj ja farboslepý. Ak vás zaujíma, či tu mám niekoho, kto nevidí farby, tak odpoveď je nie. No vďaka moderným technológiám sa to dá úplne jednoducho nasimulovať. Jednoducho tak som zobral takto webkameru, tu som zapojil do počítača normálne káblom, zapol to. No a teraz vlastne, tak keď zoberiem klasické fixky a položím ich dopredu, tak ich proste vidno normálnej farby. No ja tu viem prepínať, aký typ farbosleposti máš, no a tento, čo je najčastejší, tak vidia všetky tie farebné fixky nejako takto. Myslím, že na začiatok by sme si mohli urobiť rýchly test farbosleposti, či náhodou nie som farboslepý, aj keď to by som si už asi všimol, a nakoľko sa moje farby, moje videnie farieb líši od tých, ako by som ich mal naozaj vidieť. Takže myslím, že rovno môžeme začať test. Mali by tu byť nejaké obdĺžniky, nejaké čísla, napríklad tu na tak vidím jasne, že to je jednotka, takže dávam proste jednotku. Napríklad teraz, tak už to je trošku ťažšie, hej. Je tu taká sivá a trošku, aké by do tej sivej taká, neviem, taká slabá fialová, no je to 5. Mimochodom, tak vlastne keď nevidíš tam žiadne číslo, tak buď môžeš dať, že si nesi istý, alebo že tam vidíš proste nič. A náš výsledok je, že vidíme normálne, ako by sme mali vidieť. A podľa môjho výsledku môžem vidieť až milión rôznych odtieňov farieb. Mám tu ďalší test, vlastne v ktorom tam nie sú čísla, ale nejaké tvary. A napríklad teraz je to iba druhá otázka, už je to fakt ťažké. No mne sa zdá, že tu vidím hviezdu, ale tu mám na výber iba vlastne buď kruh, alebo štvorec. A ja tu nevidím žiadny štvorec, takže dáme, že tam nevidím žiadny tvar. Dobre, je to správne. Našťastie, už som sa zľakol, že som fakt farboslepý. Čo vidíš? Ženu, klobúk alebo psa? Čo? Kde tu je pes? Alebo klobúk alebo žena? Halo? Dáme, že ženu napríklad a je to správne. Aká je farba týchto ponožiek? Ja tu nevidím žiadnu farbu, ale asi budú biele, keď tu je taká možnosť. Reálne tento test tak je oveľa ľahší ako ten s tými číslami, pretože tu vidíš proste modrú a vieš, že to je proste modrá. A hruška je zelená. No a naše skore je 100 zo 100. No a keďže vieme, že ja mám 100% úspešnosť na tomto teste a nie som farboslepý, tak si tu poďme nasimulovať, ako by som videl ako farboslepý človek. No a o čo ide je to, že pravdepodobne ako všetci viete, tak lentilky sú farebné. No avšak keďže budeme môcť vidieť iba asi necelé 3 farby, a to nejakú žltú, modrú a asi bielu, tak sa ich pokúsim čo najlepšie a čo najpresnejšie roztriediť. Keď zoberiem iba toto samotné balenie a dám ho tu na pod to, tak môžeš vidieť, že už samo o sebe proste nemá farbu, je iba také žlto-modré. No keď ich vysypem, tak ako môžete vidieť, síce tá kamera není dobrá, ale z takýchto farebných lentiliek máme iba žlté, modré a nejaké čierne. No a našou úlohou bude teraz ich proste roztriediť do kategórie s tým, že ja vidím iba tento obraz a neviem, akej farby sú. A keďže je tu asi najviac tých modrých, tak skúsim začať rovno nimi. Tak, a povedzme, že budú niekde tu na takto na kopke. Je tu ešte jedna úplne hnedá. A myslím, že to je táto. A tej urobím kopku tu na takto dole. Toto tu na tak posuniem. A máme za asi 30 sekúnd 3 rôzne farby, ktoré môžeme roztriediť na modrú, žltú a nejakú asi hnedú. A kopu lentiliek, ktoré nám ešte ostávajú, tak som fakt zvedavý, aký bude tento výsledok. Ono proste všetky tieto tu na 4, ktoré držím, tak vyzerajú rovnakej farby, a to žltej. Mám tu ďalšie dve a opäť úplne iné farby a už sa tom fakt strácam, čiže povedzme, že táto pôjde sem a táto asi sem, no neviem. Tieto dve vyzerajú, že asi pôjdu k modrej, aj keď úplne neviem. Vidím, že v tej modrej sú asi dva odtiene, ale nepríde mi to úplne jasné, takže nie som si istý. No a tieto 4, čo nám tu ostali, tak pôjdu asi sem dole, pretože inak to nevidím. No a máme, ak sa nemýlim, 3 rôzne kopky a tu je asi 6 alebo koľko farieb, preto sa s tým skúsim ešte pohrať. 11 minutes later. A nejako takto vyzerá môj výsledok. Snažil som sa asi 10 minút ich roztriediť, no a prišiel som na takúto farbu, že tu je modrá, nejaká žltá, nejaká siva a tmavšie siva. Už som fakt zvedavý, no a preto poďme zaklapnúť môj notebook a pozrieť sa, ako som teda dopadol. A OK, tak toto som vážne nečakal. Jediné, čo mám správne roztriedené, sú tieto dve zelené, pretože tu boli iba jediné dve, o ktorých som hovoril, a ostatné, no vyzerá to fakt zle. Červená a hnedá, tak to som sa tiež absolútne netrafil a sú úplne pomiešané, no keďže tie farby sú skoro rovnaké a boli tam úplne rovnaké, hej, obidve sú tmavé,
tak som nemal šancu. Potom žltá a oranžová taktiež úplne zle, pretože skoro rovnaké odtiene svetla, čiže tiež tam vyzerajú ako jeden. No o modrej ani nehovorím, tá je najhoršia, pretože som tu zmiešal dokopy až 3 farby, a to túto ružovú, potom dvakrát túto asi fialovú alebo tmavomodrú a svetlomodrú. A ja sa ani nečudujem, pretože to bolo fakt ťažké a tie farby tam vyzerali strašne, strašne jednoducho. A hlavne, keď sa trochu zmenilo svetlo, tak zase všetky boli buď trošku tmavšie alebo svetlejšie a proste je to fakt ťažké. Ale lentilky sú dobré.